Milí osmáci, dobrý deň. Profesor Ivan Ječmin vás víta v nasledovnej hodine 8. ročníka týkajúce sa valca. Dnes sa učíme objem valca. Čo je najvážnejšie vedieť, keď chceme vypočítať objem valca? Najprv, čo vôbec objem valca predstavuje? Objem valca predstavuje kvantitu, napríklad nejakej kvapaliny, ktorú môžete naliať do nejakej nádoby valcového tvaru. Napríklad, či je to dvojdecový pohár alebo nejaký hniezd, do ktorého sa môže vmestiť 10 litrov vody alebo hoci čo iného, to je ten objem valca, o ktorom hovoríme. A teraz, o čoho vôbec objem valca závisí? Pozrime sa na výkres. Ak pozrime na obrázok 17, ktorý je zobraný z vašej učebnice, tak budeme vidieť, že najdôležitejšia vec, že máme dve rovnobežné roviny. Čo znamená, ak zoberieme podstavu valca, ktorá je kruhového tvaru, znamená, samým tým sa vypočítuje vzorcom r na kvadrát pi, všetko, čo máme urobiť, je vynásobiť výškou samého valca, alebo nemusíme ho vypočítovať in do vrchu. Môžeme napríklad vypočítovať aj dve tretiny, tri štvrtiny a tak ďalej. Ale ak hľadíme celý valec, v tom prípade V sa bude rátať ako podstava, ktorá je B krát výška. Takže nejaký univerzálny vzorec pre B by bol V sa rovná B krát H, kde B je podstava a H výška. No, ten vzorec nám nepomáha veľa v operatívnom zmysle. Vzorec, ktorý je nám potrebný pre operatívne vypočítovanie, je dokonca tento tu dolu. V sa rovná R na kvadrát pi krát H. Prečo R na kvadrát pi? Pa pretože je kruh, jeho povrch R na kvadrát pi. Raz, keď toto vieme, môžeme si pozrieť nasledovne. Znamená, dva celkom jednoduché príklady týkajúce sa výpočtu V. Prvá úloha praví, vypočítaj objem valca, ktorý vznikne otáčaním obdĺžnika so stranami, A sa rovná 4 cm, B sa rovná 6 cm okolo kratšej strany alebo okolo dlhšej strany. Ak sa otáča okolo kratšej strany, v tom prípade polomer podstavy bude 6 cm a výška je 4. Všetko, čo máte urobiť, je položiť tieto hodnoty do vzorca V sa rovná R na kvadrát pi krát H, a dostanete 6 na kvadrát pi krát 4, to je 36 pi krát 4, a to je 144 pi cm kubické. Keď povieme 144 pi cm kubické, tu sa myslí na presný, znači výpočet. Ale ak to chceme položiť na približný, v každom prípade by sme tých 144 násobili krát 3,14. Podobná rozprávka je, keď obdĺžnik rotuje okolo dlhšej strany. V tom prípade R bude 4 cm a výška 6. Znovu položíme do vzorca V sa rovná R na kvadrát pi krát H. A dostaneme, že to 4 na kvadrát pi krát 6, čo znamená, že to 16 pi krát 6, to je 96 pi cm kubických. Znovu, ak chceme približne, môžeme položiť, že je pi 3,14. Toto bola jedna veľmi jednoduchá úloha, kde sa doslovne nemalo čo myslieť, jedino, že sa malo dbať, ktorá veličina je R, ktorá veličina je výška. No, pozrieme trošku zložitejšiu úlohu, a to je, do konzervovej plechovice tvaru valca sa má mestiť 16 pi litar oleja. Keď sa povie litar, tu sa pod číslo 1 myslí na decimetre kubické. Pričom osový rez toho valca má byť štvorec. Vypočítaj polomer a výšku takej plechovice. Ako čo vidíte, tuto vám napomínajú, že 1 litr oleja má objem 1 decimetr kubický, teda v tomto prípade budete mať 16 decimetrov kubických. Ideme teraz pozrieť takto. Ak osový rez má tvar štvorca, v tom prípade výška rovná sa priemeru, to je 2 krát R. Aj teraz je už veľmi jednoducho. V sa rovná R na kvadrát pi krát H, v tomto prípade bude R na kvadrát pi krát 2R. Prečo 2R? Pretože sme H zamenili s 2R. Čo znamená, že 2R na tretiu pi sa bude rovnať 16 pi. Všetko, čo máte urobiť, je skrátiť týchto tu pi, skrátiť 16 aj 2, a budete vidieť, že R na tretiu sa v tomto prípade dostáva ako 8.
R na trećoj, pravda, je trošku nešikovna vec, ali kad si pozrijeme, že čo znamená vôbec R na trećoj? To znamená, že jedno číslo násobi same seba trikrát. E teraz, ktoré to číslo máme ponásobiť same seba trikrát, aby sa dostalo 8? Odpoveď je veľmi jednoduchá, to je 2. A ak je R2, potom H bude 2 raz väčšie, to je 4 decimetre. No, to boli tie nejaké ukážkové úlohy, ktoré vás uvádzajú do problematiky výpočtu samého V. No, pozrime si úlohy, ktoré nás čakajú, ktoré musíme vypočítať my sami. Prvá úloha takéhoto druhu. Praví takto. Povrch valca je 48 pi cm štvorcových a obsah jeho plášťa je 30 pi cm štvorcových. Vypočítaj objem toho valca. Znamená, P rovná sa 48 cm štvorcových. Druhá vec, obsah jeho plášťa. Čo je plášť? On sa označuje s M. A v tomto prípade on je 30 pi cm štvorcových. No, bez ohľadu na to, že je tuto všetko jasne, že sa hľadá V, z operatívnej strane veľmi málo toho je jasne. Prvo, čo nám je potrebné vidieť, že tento M je v princípe časť P. Čo je vôbec P? P je dve podstavy plus plášť. A všetko to je dokonca 48. Keď pozrieme, že je M 30 pi, to znamená, že týchto 30 pi môžeme položiť na toto miesto. Teraz pozrieme takto. Čo je B? Toto je 2 krát R na kvadrát pi plus 30 pi, že sa rovná 48 cm štvorcových. Čiže sa prepačujem, v príklade písalo, že je 48 pi. Takže to trošku dodáme. Teraz nám je tuto už ovde ľakšie. Prečo? Pretože vidíme, že tuto máme jednu pre nás v tomto prípade neznámu. Jej dodáme 30 pi a dostaneme 48 pi. Čo znamená, že týchto tu 2r na kvadrát pi sa dokonca rovná 48 pi minus 30 pi. Znamená, 2r na kvadrát pi je 18 pi. Prvo, čo sa spraví, že sa skráti pi. Potom sa skráti 2 je 18. A dostávame, že r na kvadrát je 9. Ak je r na kvadrát 9, r bude 3 cm, čo dostávame, keď uplatníme odmocninu na celý tento výraz. Raz, keď máme r, žiadny problém nie je vypočítať v. V má veľmi jednoduchý vzorec. R na kvadrát pi krát h. 3 na kvadrát pi. Aj pozrieme v tomto prípade, čo by nám bolo potrebné, aby sme vôbec dostali to, čo je nám potrebné. Čo je vôbec P? V tomto prípade, alebo napríklad M. Vieme, že je M 2RP krát H, a že sa ono rovná 30 pi. Tuto hneď môžeme skrátiť pi. Aj dostať, že 2r krát h rovná sa 30. Keď pozrieme, že r 3 cm, 2 krát 3 krát h je 30. To znamená, že 6h je 30. A stade to veľmi ľahko vidíme, že 30 podelíme na 6, h bude 5 cm. Všetko, čo máme urobiť, je týchto 5 cm položiť sem, ktoré tuto chýbalo.
9π krát 5 dostáváme 45π centimetrov kubických. Pozrime sa ešte raz cez tento príklad. A ja vôbec idem vysvetliť, prečo som vôbec vybral tento príklad. Takýto príklad veľmi často prichádza na príjmacích skúškach. Znamená, môžete očakávať, že onedlho, keď budete skladať príjmaciu skúšku, že vás môže na takej skúške nájsť takýto príklad. Čo bolo najdôležitejšie? Vidieť, že je M dokonca časť P a nelámať si hlavu okolo vzorcov, okolo na okolo, ale jednoducho napísať vo všeobecnom tvare a hneď položiť 30π sem a vidieť, že 2B, keď sa dočíta na 30π, že bude 48π. To znamená, že 2R na kvadrát π dokonca bude týchto 18π, čo dostávame ako rozdiel 48 a 30. To znamená, že π aj π, keď sa skráti, 2 aj 18, keď sa skráti, ľahko vidíme, že R na kvadrát je 9, R je 3. V tom prípade pokúsime sa nájsť V, ale ako čo vidíte, R máme, π vieme, ale v tom momente vidíme, že H predsa chýba. E potom je otázka, či H vyťahnuť alebo z P, alebo z M. Ohľadom na to, že je P predsa trošku zložitejší výraz, práve preto som nechal P na pokoji a prešiel na M, ktorý má ľahší vzorec, aj rýchlejšie, transparentnejšie dostanete H. Raz keď máte H, vrátite ho sem, aj toto, tu, tento výpočet vôbec nie je tu potreba komentárovať. Ak je toto všetko jasné, môžeme prejsť na druhý príklad, v ktorom máme jednu veľmi zaujímavú vec, a to je, že pi budeme brať ako 22 sedminy. Prečítame príklad pomaly a ideme vidieť takto. Urč približne výšky nádoby tvaru valca s priemerom 14 cm. Znamená, priemer alebo 2R je 14 cm. Hneď z tajto môžeme napísať, že je R 7 cm. Ak sa do nej vmestí 4 litry vody, to znamená, že V je 4 litry, a hneď teraz ideme využiť to, čo sme videli na počiatku hodiny. A to je, že 4 litry, toto sú dokonca 4 decimetre kubické. Ďalej, tuto vôbec nie je to potreba tratiť čas, ale vidieť jednu nasledovnú vec. Že jedna miera daná v centimetroch, kým druhá miera je daná v decimetroch, konkrétne kubických. To znamená, že musíte sa napred pripraviť a vidieť, v akých mierach budete robiť. Centimetre sa dajú premeniť do decimetrov, ale potom dostanete desatinné číslo, znamená 0,7, čo je trošku nešikovné zrátanie. Takže v tomto prípade ja by som radšej týchto 4 decimetre kubické pretvoril do centimetrov kubických a povedal, že je toto 4000 centimetrov kubických. Necháme si toto pripravené a budeme vidieť, čo nám načí. Nakoniec pi berieme ako 22 sedminy. Znamená, to, čo sa žiada, to je výška. Skadier. Zo vzorcu za V. To je R na kvadrát pi krát H. No tak pozrime sa, čo tu máme, čo môžeme položiť, čo môžeme využiť. R na kvadrát, toto bude 7 na kvadrát. Krát 22 sedminy. Krát H, ktorej nevieme, že sa ono približne rovná 4000 cm kubických. Znamená, vypadlo, že predsa sa vyplácalo toto premeniť. A teraz už bude ľahko. Pozrite, prečo myslím na ľahko. Tuto máme 7 na kvadrát, tu máme 7. To znamená, že tento kvadrát aj túto sedmičku skrátime. Aj máme 7 krát 22 krát H, že je 4000. H bude 4000 lomené 7 krát 22. Keď sa skráti 4022, tak dostaneme 2000 lomené 7 krát 11. To znamená, H je 2000 lomené 77, čo je približne 26 cm. Preto máme vravia, urč približne výšku. Prečo približne? Pretože po číslo 1 toto, keď podelíte, tak budete vidieť, že toto nebude celé číslo, ale bude 25,97, povedme si.
čo je celkom dosť, že by sme zaokružili na 26, tým driev, že sme pi vôbec nebrali presne, ale sme ho brali cez 22 sedminy. Môžeme pomaly na tretí príklad. Tretí príklad vraví, vypočítaj povrch valca, ak je jeho objem 100 pi cm kubických a priemer podstavy je 10 cm. Tu teraz znovu máme malú dilemu, znamená len čo máme takéto miery, či sa teraz tuto bude niečo mieniať, alebo nebude mieniať. V každom prípade zapíšeme úlohu najprv a potom uvidíme, čo si s tým počneme. Znamená tretia úloha. Vypočítaj povrch valca, sa nevie, ak je objem 100 pi centimetrov kubických a priemer podstavy 10 cm. Ak je priemer 10, automaticky vieme, že R je 5 cm. No tak takto. Pod prvo, to čo je dané, to je V. To znamená, že R na kvadrát pi krát H rovná sa 100 pi. To, čo nám ide na ruku, že sa tuto a ešte aj nevediac miery pi môže skrátiť. Čo znamená, že keď sa toto skráti, 5 na kvadrát krát H je 100, 25 krát H je 100, to znamená H sa rovná 125, a to znamená H je 4. Zostalo nám vypočítať P. Ideme vidieť, v akej forme bolo najlepšie napísať P. 2RP krát R plus H. Napríklad. A teraz uvidíme, či sme to urobili dobre. 2R, to je 10, znamená, tuto máme 10 pi krát R je 5, a toto sme vyrátali, že je 4. Znamená, toto je 10 pi krát 9, všetko spolu 90 pi centimetrov štvorcových. Znamená, ako čo vidíte, úloha vôbec nebola taká ťažká. Všetko, čo sa malo urobiť, je za samom počiatku vypočítať, že je R5, že by sme ho pozdejšie použili. Tuto sa zve, kde R na kvadrát pi krát H rovná sa 100 pi, najprv skráči pi. Vidíme, že 5 na kvadrát krát H je 100, 25 H je 100, znamená H musí byť 4. Raz, keď máme aj R, aj H, vypočítať P je čistá rutina. No, pozrime sa na štvrtý príklad, ktorý robíme, ktorý vôbec nie je taký nežný. Čo sa tu myslí? Prejde takto. Vypočítaj hmotnosť železnej rúry dlhej 2 metre, ak je jej vnútorný priemer 18 mm a vonkajší 26 mm. A hustota železa, ρ, je 7,87 gramov po centimetre kubicku. Tak takto. Hmotnosť sa označuje z M, alebo masa. Ďalej, ak je železná rúra dlhá, to môžeme vidieť ako výšku, znamená výška je 2 metre, a tých 2 metre, toto je 200 cm. Ďalej, ak máme dva priemery, vonkajší a vnútorný, povedzme si, že je vonkajší priemer 26 mm. 26 mm to je 2,6 cm. S tým, že toto je priemer. To znamená, že 2R1 je 2,6. A v tom prípade R1 bude 1,3 cm. Ďalej, 2R2, ktorý taktiež máme dané, je 18 mm. 18 mm je 1,8 cm. A to znamená, že R2
je 0,9 cm. Ako vypočítať samé V? Prečo V? Pa pretože, ak chceme vypočítať M, M je dokonca Rho krát V. Keďže Rho dané, to je tých 7,87 za železo, hlavný problém je vypočítať V. V tomto prípade musíme urobiť nasledovné. A to je R1 na kvadrat minus R2 na kvadrat krát pi krát h. Tak pozrime sa takto. Ak robíme v centimetrach, to znamená, že toto bude 1,3 na kvadrat minus 0,9 na kvadrat krát pi krát h. H v tomto prípade bude 200. 1,3 na kvadrat, to môže rátať podobne ako 13 na kvadrat, toto bude 1,69. 0,9 na kvadrat môžeme rátať ako 9 na kvadrat, toto bude 0,81. Pi zoberieme ako 3,14 krát 200. Čo znamená, že toto keď sa odčíta, toto bude 0,88 krát 3,14 krát 200. A 0,88 zapíšeme v zlomku, tak sa ľahko skráči tieto dve nuly, aj tieto dve nuly. Aj naraz dostaneme, že je toto 88 krát 6,28. Keď sa to vypočíta na kalkulátore, tak dostanete, že je toto 552,64 centimetre kubické v každom prípade. No, toto bola tá, ako poviem, relatívne ľahšia časť. To, čo nesmieme zabudnúť, že čo sa v úlohe ráta. V úlohe sa ráta M. To znamená, že M, zopakujeme vzorec, je Rho krát V. Rho bolo dané 7,87. A V sme si teraz vypočítali, že je 552,64. Aby sme netratili čas ani rátajúc toľko to decimálnych miest, jednoducho môžete zobrať kalkulátor, vypočítať si toto a vidieť, že tuto dostanete 4349,27 gramov. A ak pozrieme, že je toto v gramoch, toto môžeme hneď položiť aj do kilogramov a povedať, že je toto 4,349 kilogramov približne. Viem, že je toto relatívne komplikovaný príklad, ale jednoducho praxa je taká. Takže jednoducho budete si musieť zvyknúť, že takýchto príkladov budete mať dosť. Znamená, čo bolo najvážnejšie si túto všimnúť? Všimnúť si, že máte rúru, alebo cieľ. A ako vypočítate cieľ? Cieľ vypočítať, to je dve cieľy. Na ten spôsob, že od vonkajšieho priemeru odčítate vnútorný priemer a potom vám zostane len to, čo je vnútri. A ako to najrýchlejšie urobíte, no takže jednoducho v zátvorky odčítate kvadráty týchto tu polomerov a vynásobíte krát pi krát h. Tuto bolo dobre to, že sme dostali 0,88, čo môžeme napísať ako 88 stočín, vynásobiť krát 3,14 krát 200, kde sa tieto nuly dosť šťastivo skráčili. 88 krát 6,28 nie je také komplikované číslo, to sa dá urobiť. A potom, ak je potrebné, chytíte trošku kalkulátor, trošku si pomôžete, v prípade, že aj nemáte, nie je to tak ťažko a nie je to tak strašne. No, pozrime sa, čo je najvážnejšie z vašej strany. Ak je toto všetko jasné, čaká vás domáca. Domáca nie je veľká, nachádza sa v vašej učebnici, podpoviem, že používate učebnicu závodu Belehrad, na strane 136, kde máte úlohy 6 a 7.
Prvá úloha vraví takto. Z hrnca, ktorého vnútorný priemer je 24 cm a výška 30 cm, sa prelieva voda do hrnčekov vnútorného priemeru 12 cm, výšky 10 cm. Koľko takých hrnčekov sa naplní, aj koľko vody zvýšil. To je jedna úloha. A druhá, kovový valec, ktorého objem je 805 cm3 a polomer podstavy 10 cm, pretavený je do valca dvakrát väčšej výšky. Vypočítaj polomer vzniknutého valca. Úlohy, ktoré sú dané, sú viac ako zaujímavé. Verím, že vás to viac ako zaujíma a zabaví. A na budúcej hodine to, čo budeme robiť, je vypočítovať aj P, aj V a vidieť ich vzájomnú závislosť. Toľko z mojej strany. Ja vás pozdravujem. Vidíme sa na nasledovnej hodine.